Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. No a hlavne týchto nádherných strojov CF Moto, ktoré sú z ruka na rok čoraz populárnejšie, či už na Slovensku, v Čechách, alebo aj v celom svete. No a je to, ja si myslím, aj vďaka spolupráci s firmou KTM. Spolupracujú od roku 2011 a od roku 2014 majú spoločný podnik. Stojím tu pri nádhernom Scrambleri 700 Adventure CLX, ktorú dizajnovalo štúdio Modena 40 a Karl Martin Solsona pre vás vytvoril takýto nádherný motocykel, takýto nádherný Scrambler, ktorý pripomína časy minulé. Je to stroj, ktorý je určený aj do terénu, aj na cestu. No a ja si myslím, alebo je to tak aj v podstate, že je to taký najterennejší stroj z týchto 700 CLX. Ak poznáte OKR Moto a OKR YouTube kanál, a ja vás poprosím náhodou, ak by ste neboli ešte zaregistrovaní na náš kanál, tak sa prihláste a odberajte naše videá, aby ste nezmeškali nejaké novinky alebo nejaký nádherný stroj. Tak tam na OKR Moto YouTube si viete nájsť video, kde sme predstavili všetky tri 700, ukazovali vám, spomínali rozdiely, drobné rozdiely medzi týmito nádhernými strojmi, čiže máme tam v našej predajni OKR Moto, v kamennej predajni OKR Moto, dedinke na Prištúrove. Všetky tri modely si viete naživo pozrieť. Adventure, šport, ktorý je v podstate primárne určený na cestu. Adventure, ako som spomínal, na dobrodružstvo, do terénu. No a medzi nimi je model Heritage, ktorý je z každého rožka troška, čiže aj trochu do terénu, aj trochu na cestu. Je na vás, ktorý si model vyberiete. Sú to vynikajúce, veľmi príjemné, veľmi jednoduché motocykle, ktoré zvládne aj úplný začiatočník alebo začiatočníčka. Máte konkrétne u tohto stroja dva programy. Jeden terénny program a jeden cestný program, ktorý si viete prepnúť tlačítkom pri ľavej ruke. Veľmi jednoducho. Tento motocykel má antihupingovú spojku, čo je fantastická vec, hlavne keď podraďujete pred zákrutou z vyššej do nižšej rýchlosti, nepreklzne vám zadné koleso. No a tento motocykel, keby ste nebodaj vyšli na nejaký dlhší výlet, tak má aj tempomat, nemusíte stále ťahať plyn, neunavíte si pravú ručku. Čiže jazda na takomto motocykli je veľmi komfortná. Je to taká moja krvná skupina, lebo je určený na dobrodružstvo, no ja dobrodružstvo milujem. No a hlavne milujem terénne jazdy, ktoré sú oveľa bezpečnejšie ako jazdy na ceste, v cestnej premávke, kde jazdia všelijakí profesionáli a traktoristi a kombajnisti. No a čo je výhoda, obrovská výhoda tohto stroja, že dostanete sa na ňom aj na také miesta, kde by ste sa s normálnou cestnou motorkou nedostali. Práve preto má trošku viacej terénne pneumatiky. Ja vám zapnem tak trošku svetla, aby ste videli. Má nádherné LED osvetlenia vpredu, vzadu, ktoré zvýrazňujú to charakteristické X-ko a individualitu tohto stroja. No a čo ma takto ešte v rýchlosti napadlo, že mali by ste využiť fantastickú cenu, veľmi priaznivú cenu týchto strojov, lebo podobné stroje, alebo také isté stroje inej značky sa predávajú približne o 50-60% drahšie a nemyslím si, že by mali lepšiu techniku ako technika KTM alebo CF Mota, ktoré už dneska vyrába o veľmi, veľmi, veľmi vysokých počtoch. Veľmi osvedčenú a kvalitnú techniku. No a čo je obrovská výzva, alebo v podstate pomoc pre budúcich majiteľov takýchto strojov? 5 rokov záruky. Čiže dneska 5 rokov záruky vám nikto nedá na trhu. Jedine CF Moto, a to preto CF Moto, lebo si je vedomé kvality svojich strojov. Čiže ak sa vám zapáčil tento stroj, okamžite bežte do OKR Moto ku nám a poďte si ho kúpiť, objednať. Ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte. Čaute.